Moji milí, moji milí, čo sa tuto deje? Čo sa tuto deje? Aby ste vedeli, prečo som zase nasratý, vám niečo vysvetlím. Viete, čo je to selektívny súcit? Selektívny súcit, viete, čo to je? To je najpodlejší rys faštického pokrytectva. Takýto selektívny súcit praktizujú fašisti. Keď chcú niekoho proste napadnúť, alebo zničiť, alebo proste zbedačiť, tak čo? Sa zamerujú na selektívny súcit. Povedia, ó, čo sa tuto nám deje. Pozrite na tých chudákov, aby sme sa starali o tých chudákov, ktorých si oni vyselektovali. A pritom ničia. Zabíjajú a nevšímajú si utrpenie druhých. A tento selektívny súcit dneska je tu praktizovaný. Tuto mám jedného priateľa na Facebooku, no ale jak ma nasral? Jak ma nasral, kurva? Tuto mi píše, že mi tu dal na Facebooku, že priatelia, môžete sa pridať k výzve k ľudskosti tu. Idem pozerať tú výzvu ľudskosti a čo tu čítam? Výzva k ľudskosti. Potom vám dám link pod video, si to môžete pozrieť všetko. Ja tu čítam. Pred našim Prahom umrelo 71 ľudí. Deti, žien a mužov. Neboli to teroristi, boli to ľudia, ktorí utekali pred vojnou. Zomreli v hrozných podmienkách. Udusili sa v odstavenej dodávke na kraji diaľnice. Neudialo sa to v Afrike. Neudialo sa to v Stredomori. Ale pár kilometrov od Slovenska. Ak sme mysleli, že utrpenie utečencov je niečo vzdialené, niečo, čo sa nás netýka. O tejto chvíle to už nemôžeme tvrdiť. No a tak ďalej. To piči však áno. Dobre, toto sa stalo, 71 ľudí, ty kokot, zobuď sa, preto si nazývam kokot, aby sa zobudil, ne aby sa urazil, ty kokot, Ľubo Bechný, zobuď sa. A čo? Minulý rok oficiálne 700 ľudí na Slovensku spáchalo samovraždu. Boli dohnaní do takej biedy, takej mizérie, že nemuseli nikto udusiť. Oni sami seba udusili. Pozri ty kokot. Pozri. Tuto len pred včerom či kedy. Ladislav prišiel o prácu aj byt. Zaškrtil sa páskou. Vidíš? O jeho nemusel nikto dať do kamínu, aby sa udusil. Ty kokot. On sa sám udusil. On bol v takej biede, v takej mizere, v takej hroznej beznadej, že sa udusil sám. A koľko sa takýchto udusí? Dennodenne sa obesia. Jak tá Helena Javorková vypila kyselinu, chlorovodíkovú. Dennodenne dvaja, traja ľudia spáchajú samovraždu. Teraz pred pár týždňami vo Veľkom Medeli traja spáchali samovraždu. Však tu mám link, ja som tam bol, to video. Ľubo, zobud sa. A títo ľudia, ty nevidíš toto utrpenie? Čo je horšie? Ľubo Bechný, čo je horšie? Byť daný do dodávky a udusiť sa, alebo žiť v takej hroznej mizeri, že sa sám udusíš, sám sa udusíš, ty kokot. A to si nevšímaš tú biedu? To je omnoho hroznejšie. Nikto z týchto ľudí, čo tam boli udusení, sa nechce udusiť. Ale tento človek sa udusil sám. Sa udusil sám. 51-8 ročný sa udusil sám. Dám link na tento. A toto je to, čo sa nazýva selektívny súcit. Toto je ten najpodlejší risk fašistického pokrytectva. Ľubo Bechný, ty tu praktizuješ fašistické pokrytectvo. Tento národ zomiera.
vyše 300 tisíc ľudí muselo újsť, sa museli stať utečencami a sú teraz v Európe. Pretože keby tu zostali, by zomreli od hladu. A títo utečenci ti nevadia? Tebe vadí 70 na utečencov, ale naši Slovákov, ktorí sa museli stať utečenci, to ti nevadia? Ty pokrytec. Ty selektívny, ty pendlovač selektívneho súcitu. Ty pendlovač fašistického selektívneho súcitu. Fašistické vrchol fašistického pokrytectva. Takto fašisti ničia a zabíjajú druhých ľudí. Oni poukazujú na nejaké nešťastie iných a medzi tým národy likvidujú. A toto isté. No, a keby tu nebolo, ešte, a potom ďalej. Tu je, tiež, pozrieme, čo sa tuto deje ďalej. Týmto selektívnym súcitom fašistickým. Slováci sa dobrovoľne hlásia pomáhať utečencom. No, toto si prečítajte tiež, toto vám dám link na toto. A už čo tu je. Keď som bola dieťa, pár mesiacov u nás v obývačke žila rodina z Jugoslávie. Tí utekali pred vojnou. Pomoc niekomu v čase krízy považujem za úplne samozrejme. Hovorí študentka psychológie Katarína Pazmánová. Áno, v Jugoslávii. Z Jugoslávii. A čo sa dialo v Jugoslávii? Čo sa dialo v Jugoslávii? Ty vieš, čo sa dialo v Jugoslávii? Že bola napadnutá Jugoslávia? Na tom bola napadnutá? Ty nevieš, čo sa dialo v Jugoslávii? Že naša vláda povolila prelet bombardérov, ktorí zabíjali v Jugoslávii ľudí a utekali. Utekali ľudia. Tak keď sme povolili takéto niečo, my, naša vláda povolila, tak jasná vec, že sme mali obligáciu pomôcť ľuďom v Jugoslávii. Však to naši hajzli urobili. Tak čo to tu mieša z Jugosláviu, čo sa deje teraz? No, však to prečítajte celé. A kto pomôže, nerobí zbierku zápasia priamo aktivitátem, no. Ponúkajú ubytovanie a záhradu. No. Týmto ponúkajú ubytovanie a záhradu, ale našim ľuďom ponúkajú čo? No tak čo? Náš človek, prídeš o pracu, nemáš kde bývať, nevadí, tak si, prosím, zaškrť sa. Vy fašistické vyjebané svine. Vy vyjebané fašistické svine. No. Takže, takto to je. Nahnevala nenávisť, registruje ja vnútro, proste takéto pičoviny. A pomoc tých tivých ľudí si všíma aj migračný úrad pri ministerstve vnútra. V uplynulom čase registruje písomné a telefonické ponuky od súkromných osôb, firiem a neziskoviek, ktoré utečenstvo ponúkajú ubytovanie vo svojich domoch alebo nevyužitých objektov. Všetky tieto ponuky sú evidované, hovorí hovorca ministerstva vnútra Peter Lazarov. No počúvaj, ty Peter Lazarov, keď to máš evidované, a čo tak teraz? Tam dať posad našich bezdomovcov do týchto, tým, ktorí ponúkajú ubytovanie. Nebudeme aj bezdomovcov. Ha? Z ministerstva vnútra. Čo keď sa postarať, čo tak postarať sa o našich ľudí? Čo taká postarať, keď takýto človek príde o prácu a nebude mať kde bývať, aby si nemusel omotať, aby sa nemusel zaškrtiť páskou? No, pán ministerstvo vnútra. Teraz, že keď sa odhalilo, že tu sú ľudia, ktorí sú pomôcť ľuďom nešťastí, no tak prosím, pomôžte našim ľuďom, čo sú nešťastí, aby sa nemuseli zabíjať, aby nemuseli skákať pod vlak, aby sa nemuseli obesiť. Vy pokrytecké fašistické kurvy. A toto tu je one. Poďte sa, čo sa tuto deje. Ako môžete pomôcť? Tu je one. Kto pomôže sýrským a irackým rodinám na úteku? Kto, keď nie my? V poriadku. Ja som za. Pomôžme im. Pomôžme im. Ale najprv pomôžme našim ľuďom. Nech nemusia sa zaškrtiť. Nech musia sa obesiť. Nech nemusia si lehať na kolajnice. A čo tak tých 14 tisíc ľudí, väčšinou penzistov, ktorí nemali na lieky, minulý rok zomreli na nedostatočnú lekárskú opateru. Čo tak pomôcť tým? S liekmi. Ha? Lekárskou opaterou. Čo tak pomôcť tým najprv?
Vy fašistické beštie pokrytecké. Selektívny súcit. To je najpodlejší risk fašistického pokrytectva. A kto sú fašistickí pokrytci? Pozrite, kto toto organizuje. Pozrite, kto toto organizuje. Čo je našim cieľom? Chceme, aby vláda prijala a tak ďalej, a tak ďalej. Prečo je naša pomoc potrebná? Áno, pretože vláda sa nestará, tak pomoc je našim ľuďom. Ale pozrite sa, kto toto organizuje. Pozrite sa, kto toto organizuje. Už 1450 rodín a jednotce prislúbilo pomoc. No dobre, posielať pomoc? Však koľko je tu ľudí v biede, ktorí tu žijú? Veď tu je 20 000 bezdomovcov len v okolí Bratislavy, plus bezdomovci, čo sú na zostatku Slovenska. Hej, to je dobre. Pozrite, Tomáš Struňák, môžem pomôcť integráciu do farmácie a spoločnosti, môžem venovať svoj čas, skúsim pomôcť. No prosím, môžem pomôcť pri hľadaní práce. No však, čo tak našim nezamestnaným? Tu je 400 000 nezamestnaných. Čo tam našim nezamestnaným pomôcť pri hľadaní práce? Kurva. To piče. Môžem pomôcť. Aj tu je. Tuto. Môžem pomôcť ubytovať utečenca. Môžem pomôcť pri hľadaní práce. To piče, tak pomôžte našim pri hľadaní práce, pri ubytovaní. Si mohla pomôcť tomuto Vladislavovi, aby, keď kto píše o prácu a byt, aby sa nemusel zaštrtiť páskou, kurva fašistická vyjebaná. A čo ďalej? No, takto. Takže pre zahraničných chcú pomôcť a našich skapti. A toto organizuje? Tento projekt, osobne smerujem, Radovan Baránik, Bránik, zakladateľ Modrého anjela. No Radovan Bránik do piče. A čo tak pomôcť? Začať pomáhať našim zbedačeným ľuďom, aby sa nemuseli zaškrtiť, aby sa nemuseli obesiť. Ha? Kurva. Podporujem to Jana Dubovcova. Á, verejníka ochranenia práv. Ha? Ďalšia praktikantka selektívneho súcitu. Tohto fašistického najpodlejšieho pokrytectva. No a tu? Brat Filip. No brat Filip, Františkáni do piče. Ty nevieš, čo sa tu je na Slovensku, kurva? Jebe mu Boha. Brat Filip. Tony Fritsch, fotograf. Tony Fritsch, fotograf. Ty nevieš, čo sa tu deje na Slovensku, do piče? Ďalšia. To je tu. Olga Gira Pášová, sociologička Inštitútu pre verejné otázky. A ty Olga Girafášová. Ty nevieš, čo sa ide na Slovensku do piče? Tak sa začni, keď nevieš, ja ti poviem, čo sa ide na Slovensku do piče. Tá bieda, mizeria. To nemáš súcit. Ale tvoj súcit si selektovala na zahraničnú biedu, zahraničnú mizériu. Čo? A ďalší, čo tu je? To tu je. Jozef Halko, bratislavský pomocný biskup. No do piče, čo toto? Nášmu národu nechceš pomôcť, ty pomocný biskup. To je tu. Som za, Štefan Ryb, novinár. Ďalší. Praktikant fašistického selektívneho súcitu. Kurva, to je tu ďalší. Marek Krejčí, detský kardiológ. No, to za nič nevie o slovenskej biede. Vladimír Krčmie, lekár, Svetej Alžbety. Miloš Lichtner, vysokoškolský pedagóg. Do piči. Čo si tu? Toto sú do piče. Toto nie je možné. Toto nie je možné toľko praktikantov fašistického pokrytectva. Ja, to je to. Dušan Ondrušek, senior tréner Kozla. Ďalší praktikant fašistického pokrytectva. Daniel Pastira, kazateľ. No ďalší praktikant fašistického pokrytectva. Cirkvi bratskej. No to je kurva. Toto? Takto? Církev bratská, ktorá sere na slovenský národ? Anna Polcová, zborová farárka Evanjel. No tak to je ďalšia praktikanta pokrytectva fašistického. Anton Srholec? No kurva, no však to on je chuďak starý. On neviem ani, jak sa už volá do piče, tak toho sem pichli, chuďaka. No. Anton Srholec.
Vieš, že existuje také niečo ako selektívny súcit, Anton Strholec? Anton Strholec, vieš, že tento selektívny súcit to je najpodlejší rys fašistického pokrytectva, Anton Strholec? Vieš o tom? No keď si to o tom nevedel, teraz už dúfam, že budeš o tom vedieť. Ty kurva, toto sú kurvy. Zuzana Števula, právnička. No ďalšie. Zuzana Števula, právnička. Zuzana Vink. No, občianska aktivistka. No, občianska aktivistka Zuzana Vink. Ona nikdy nepočula o selektívnom súcite. Ona nikdy nepočula o najpolejšom ryse fašistického pokrytectva. No, toto sú všetko praktikanti fašistického pokrytectva. Ďalší praktikant fašistického pokrytectva, Slavomír Žrebník, filmový režisér, no? Kurva. Jebu na tento národ, nech tento národ skape, nech tento národ, keď nemá kde bývať, keď príde o prácu a byt, nech sa zaškrtí, ale oni sa budú starať, čo sa deje za hranicami. Kurva. Toto sú praktikanti fašistického pokrytectva. Selektívny súci do piče. A kto to podporuje? Centrum pre výskup etnicita kultúry. Kurva centrum. Viete, čo sa tu deje na Slovensku so slovenským národom? Inštitút pre verejné otázky. Fórum kresťanských inštitúcií. No to sú kresťanské inštitúcie. To sú služobníci satana, keď si nevšímajú utrpenie tohto národa, kurvy. Charita, slovenská katolícka charita. No tak to je piči, to je one. Toto je, to patrí pod KDH pravdepodobne. To je Figelová charita do piče. Human Rights League, Fórum života, toto nejaký kresťania v meste. No. Takže toto tu máme. Aspoň sa odhalili. Teraz vieme, kto si nevšíma, kto toto ničenie slovenského národa ignoruje. Táto genocída, ktorá tu prebieha, slovenského národa, kde časť národa bola vystavená takým životným podmienkom, že dochádza k jej vykynožovaniu. Kde okolo 400 tisíc Slovákov žili v takej hrozných podmienkach, že museli sa stať utečencami. Tu máme 400 tisíc utečencov. Prečo títo hajzli sa nestarajú, aby sa tí utečenci vrátili späť na Slovensko? Prečo sa Zuzana Vink nestará, aby sa vrátili na Slovensko? Prečo sa títo všetci, čo sú tu, ani jeden sa s nich nestará o slovenských utečencov? Ani jeden. Ale sa starajú o zahraničných utečencov. Toto je ten hrozný rys fašistického pokrytectva. Selektívny súci je niečo opovrhnuthodné, je niečo vulgárne, je niečo absolútne zvrhlé. A ľudia, ktorí ho praktizujú, sú absolútne zvrhlé beštie.